chvíľu budete vidieť aj Martinku Valešovu, ktorú u nás vítam v Dámskom klube. Dobrý deň, vítajte. Vy nás dnes naučíte vyrábať vianočné ozdoby, ale nie len také vianočné ozdoby, ale z takého zvyšného papiera, ktorý máme kedykoľvek možno doma. Áno, presne tak, ako hovoríte. Tie vianočné ozdoby sú v podstate kúzelné v tom, že používame materiál, ktorý máme bežne doma k dispozícii, buď ktorý používame nejakým spôsobom, alebo je to materiál, ktorý už bol použitý a recyklujeme ho. Takže máme z toho ešte aj dobrý pocit. Áno. A vieme vyrábať jednoducho, tie papierové vianočné ozdoby, to je niečo, čo sa s nami ťahá v podstate od škôlky. Keď si spomeniete už škôlke, v škole stále sme vyrábali vianočné ozdoby, či už to boli reťaze, alebo ja neviem, nejaké snehové vločky a tak ďalej. Takže ja som teraz pripravila, možno aj je tu vidieť na tej girlande vianočnej, a aj tu už máme pripravené nejaké ako keby už predvystrihnuté ozdoby, základy tej ozdoby. Ale povedzme, s akým papierom môžeme konkrétne pracovať? Na to som zabudla. Ja v podstate počas celého roka sa snažím spracovávať a premýšľať nad tým, keď máme doma nejaký, ja neviem, obalový materiál, alebo keď dostanete zabalený darček v niečom. Kvetiny, toto, ako tento papier úplne milujem, a to je v podstate papier z kytice. Áno. Takže sú to jednoducho materiály, ktoré sa k vám nejakým spôsobom dostanú, ale netreba ich hneď posunúť ďalej. Ako niekedy je dobre si ich odložiť, nie sú veľmi, sú veľmi ľahko skladné, takže nie je s tým problém. Tak pekne takto zložiť a máme Áno, presne tak. Máme ich pripravené, keď budeme potrebovať niečo vyrábať. Novinový papier. Presne tak. Vyrobila som si novinový papier. Vyrobili ste? No, novinový papier. Najlepšie sú denníky, samozrejme. Akýkoľvek denník. Áno. A použila som na to silný vývar kávy. Namočíte normálne len noviny do vývaru kávy a na chvíľočku dáte piec na nejakých 130-140 stupňov. A čo je to chvíľočka? 3-4 minútky. To už je podľa toho, ako kto je zvyknutý, ako mať svoju trúbu. A takisto sa dá použiť aj obyčajný kancelársky papier. Tiež dá sa použiť káva, dá sa použiť čierny čaj, dá sa použiť ovocný čaj, alebo napríklad niekto používa vývar z červenej repy napríklad. Áno, a vtedy bude červený ten papier. Vynikajúce. Takže možno na vianočnú tému by tá červená repa bola aj celkom fajn, alebo ovocný čaj. Takže papier dáme piecť na 140 stupňov, sme povedali 2-3 minútky. Áno, presne tak. Dobre. To už si v podstate osledujete, že ako je to najlepšie. To sme si povedali o nejakom takom tom základnom materiáli, ktorý si vieme zrecyklovať. Vieme okrem toho použiť niečo, čo možno niektorí z vás bežne používajú. Sú to podložky pod poháre, Poznáme ich, ktoré potom tu tiež vidíte, že keď sa namočia do tej kávy, opäť to dostane trošičku taký ten ráz, ktorý my chceme, čiže ten vintage a retro štýl. Čiže starodávny štýl. Opäť pečená. Áno, presne tak, opäť pečené. Tak opäť to zasa nejako inak vypadá. Toto je napríklad tiež baliaci papier použitý, ktorý už jednoducho prišiel nejaký balík, hej, takže som si ho potom použila. Vieme potom napríklad použiť na tie ozdoby ešte rôzne staré gombíčky, ktoré mám ešte, ja myslím, že po mojej babke, alebo jednoducho sa nastrádali v rodine a vieme ich využiť. Dobre. A potom napríklad ten gombiček vyzerá úplne efektne takto. Že by ste si ani nepomysleli, že je to gombík obyčajný. Takže môžeme ukázať, áno, a takto už vyzerá taká vianočná ozdoba. No ale poďme si ukázať, ako vôbec pripraviť takúto vianočnú ozdobu, aby sme... Zvládneme to asi aj my doma však. Ale hej. Dobre, takže papier nám je jasný, dáme ho piecť. Dáme piecť papier a potom použijeme, buď ja mám takúto vyrezávačku, alebo teda ráznicu, ale ak také doma nemáte, tak si pomôžeme tak. Idú Vianoce a každý, asi teda väčšina z vás pečie rôzne vianočné pečivo, takže veľmi jednoducho použijeme ozdobku, formičku na pečenie. Ja tu mám hviezdičku, ale takisto môžete použiť krúh, čokoľvek, stromček, a jednoducho si to obkreslíme. Ešte mi prosím ukážte, ako pracujete s týmto, ako vytvoríme hviezdičku s tým vašim prístrojom špeciálnym. Ja si to vždy otáčam z opačnej strany, aby som videla, kde sa mi to vysekne, aby som si vedela nastaviť papier a jednoducho si to vložím.
Tento papier je trošku zvlnitý, takže sa mi to tam ťažko dáva a jednoducho vysekne. A to je oveľa jednoduchšie, lebo nemusíme potom strihať. Hej. A práve preto, toto je inak zámer, aby sme nemuseli vystrihovať hviezdičku, ktorú sme si nakreslili tak pomocou sme si formičky. pripravili pomocou ráznice hviezdičku. Takže máme takúto hviezdičku. A čo bude nasledovať ďalej? Vieme ju použiť ďalej v ozdobe. Môžeme si napríklad, ja som myslela, že by sme si mohli vyrobiť napríklad túto ozdôbku, kde sme použili ten môj obľúbený baliaci papier z kvetín. Áno, veľmi sa tešíme, poďme na to. Tak, použijeme podložku pod pohár, Áno. úplne jednoducho. Ja budem spájať, zlepovať dokopy tie jednotlivé vrstvy papiera obyčajnou obojstrannou lepiacou páskou. Aj keď zrovna pri tejto hviezdičke použijeme aj hobby lepidlo, pretože tam vrstvíme ten papier. Takže jednoducho si odtrhnem z papiera, naozaj odtrhnem bajočko takýto pásik, ktorý si potom nejakým spôsobom naskladám, či už pravidelne alebo nepravidelne. A vytvorím si jednu z vrstiev tej ozdoby, to bude táto. Áno. Vlastne druhá. Hej, presne tak. Takže ja použijem novú. Na túto ozdôbku použijem lepidlo, obyčajné hobby lepidlo. Môžeme aj sekundové, pokiaľ máme doma? Sekundové by som asi neodporúčala, to je predsa len na také pevnejšie materiály. Dobre, použila som prst, ale dá sa použiť. Dá sa použiť aj tyčinka do uší, ktorou si v podstate pomôžeme. Presne tak. A jednoducho, ja si to utrem. Si to úplne jednoduchým spôsobom približne na to lepidlo, ktoré sme si tam naaplikovali. Odtrhneme zvyšok, pretože aj tak je to celé, má to otrhané okraje a základ tej ozdoby máme. Dobre. Takže toto je základ ozdoby. Martinka, budeme pokračovať už o malú chvíľu. Nebojte sa ani vy, pretože čo bude nasledovať potom uvidíte, ale medzi tým budeme zisťovať, čo spôsobujú kruhy pod očami. My tu už čakáme, ja tu čakám aj s Martinkou, aby sme vám ukázali tú ozdobu, na ktorej sme začali pracovať a ideme teraz pokračovať. Tak v podstate to funguje na tom, že si vrstvíme. Čiže robíme, ja som si už tu pripravila ďalšiu medzivrstvu. Ukázali sme si prvé dve, takto budeme postupovať ďalej, budeme len vrstviť. Áno, je to na nás. Ja som si potom dala, aby to bolo trochu plastickejšie, také 3D vankúšiky. To takto ukážem, áno, vidíme ich. A tým pádom to nebude úplne... možno aj čo dávame pod stoličky, alebo jednoducho pomoci takýmto spôsobom. A opäť iba lepím na seba. Potom návrh dáme takúto kvetinku, to je pôvodne takáto, ja som ju celú pokrčila, trochu som si ju zašpinila takouto farbou, aby bola doprírodná. Opäť mám pripravený ten 3D vankúšik. 3D vankúšik sa tomu vraví, dobre. Alebo 3D páska, to už je jedno. A úplne nakoniec dáme teda gombičku, ktorú nemusíme prišívať, ako je na tej ozdôbke. Stačí, keď použijeme obojstrannú lepiacu pásku. Ja to tu už mám pripravené, už ju tam mám odlepenú kvôli rýchlosti času. A vidíme ju, že sa laskne. Áno. A jednoducho ten gombiček prilepíme. Na ňu prilepíme. A keď sa potom aj pozriete z boku, tak ona je taká ako keby nadýchaná tá ozdôbka. Neviem, či je to vidieť. Áno, je. A už len rýchlo ukážem, ako upevníme. Keď nechceme robiť dierky, tak vieme to urobiť tak, že tým, že sme si tu vytvorili ako keby priestor, tak jednoducho len to dáme medzi tie jednotlivé vrstvy a urobíme slučku. Vynikajúce, áno, lebo to by bola škoda. Áno. Ale kto chce, tak ten si môže urobiť dierky, to už je na každom individuálne a tým pádom máme ozdobku hotovú. Ozdobu, áno, presne tak. A naozaj z papiera, ktorý máme k dispozícii doma kedykoľvek, ale tak vianočné robíme v rámci toho vianočného obdobia. Čo budeme robiť ďalej? Teraz si ukážeme iba základ výroby tej girlandy. Ja som si tu už pripravila, tak ako vidíte, používali sme podložky pod pohár, potom staré noviny namočené v tom kávovom papieri. Opäť som si zlepila tieto jednotlivé časti obojstrannou lepiacou páskou. Teraz možno, čo by sme si mohli ukázať, je, že použijeme tú gázu, ktorú predpokladám, že každý z vás určite by mal mať teda v lekárničke aj domácej alebo v autolekárničke. Ja som si to pripravila lepidlo, ktoré mi medzi tým pod svetlami trošku zaschlo. Áno, takže s týmto lepidlom pozor pracovať veľmi rýchlo, pretože môže zaschnúť. Áno. Takže opäť si dáme to lepidlo, použijeme prst. Takže je to vlastne ten istý spôsob, ako sme postupovali pri vianočnej ozdobe. Iba pridávame
vlastne gazu. Iný materiál. Áno. Vieme použiť napríklad záclonu starú, ak už nepoužívate alebo nepotrebujete. Výsledok je takýto. A jednoducho na tú gázu, keď chceme robiť tú girlandu s akýmkoľvek nápisom, a ja som si pripravila nápis Vianoce, Áno. vystrihneme jednotlivé písmenka, najlepšie takými malými nožničkami, aby vám aj tie rôzne zákutia išli. Hotové písmenko. Ja som si ho trochu ešte po krajoch opäť pošpinila tou farbou. Už mám pripravené nalepené vankušiky. Áno. Opäť som použila 3D, nemusíte, je to už iba na vás. A jednoducho vlepím písmenko a prvé písmenko girlandy máme hotové. Dá sa tak robiť svadobná girlanda napríklad na svadbu, akokoľvek, narodeninová. A jednoducho použijeme len dierovač, predierujeme a navlečieme motúzik. Áno, a to sme už vlastne aj videli. A môžeme sa ešte pozrieť aj na to, že takto krásne to môže vyzerať. Ja toto tu zbieram, lebo naozaj tie ozdoby sú krásne, takto. No a ešte povedzme možno, čím môžeme ozdobiť vianočný veniec, adventný veniec. Adventný veniec. Včera ráno zrovna som si hovorila, keď som dceru odviezla do školy, že fajn, najvyšší čas dať sušiť pomaranče alebo mandarinky, aby som mohla použiť do adventného venca a potom o pol hodinu som sa spamätala, že už asi nie je čas, pretože adventná prvá nedeľa je túto nedeľu. Tak som to vymyslela tak, že jednoducho šupky z mandarinky si nožnicami obyčajne nastriháte do akýchkoľvek nepravidelných tvarov a viete použiť do venca. Má to krásnu farbu a trošičku to spestrí. Áno, je to Ak chcete prírodný vzhľad, tak môžete použiť oriešky, napríklad škoricu alebo kúsky drievka zviazané taktiež tým jutovým špagátikom, motúzikom. A hneď si vytvoríte celkom pekný veniec. Áno, alebo aj vianočnú dekoráciu. Ešte úplne na záver vidím, že je to krásna dekorácia, taká veľmi jemná a malá, jednoduchá. Ešte stihneme ukázať aj takúto vianočnú dekoráciu. Ja som na to použila rýchloschnúcu hmotu, ktorú viete bežne dostať v kancelárskych potrebách, papierníctvách. A celá záhada je v tom, že si, keď mi to tu na tom svetle trochu trpne, jednoducho zoberiem tú hmotu, trochu si ju roztlačím do nejakého tvaru, použijem akýkoľvek rovný povrch, aby som si to mierne vylisovala. A do toho povrchu ja mám teda pečiatku s číslom, ale môžete jednoducho do toho niečo vyrezať, alebo môžete opäť použiť tieto formičky. Napokon nedávno sme vyrábali a učili sa vyrábať pečiatku z machovej gumy, tak aj to by sme mohli použiť. Áno, presne to som chcela povedať, že viete si vyrobiť v podstate takúto pečiatku aj pomocou tej machovej gumy. Takže ukážem. A vytvorím si číslo 3. Moje šťastné číslo. Viete si tam napríklad nejakú snehovú vločku jednoduchšiu alebo čokoľvek už otlačiť. A potom už len použijem nožík a vyrežeme. A jednoducho si to vyrežete. A vznikne takáto ozdôbka, ktorú viete do nej urobiť dierku buď slamkou napríklad, takou tenšou, alebo normálne špáratko použijeme a spravíme dierku, aby sa dala úplne jednoducho na motúzik alebo na nejakú stužku upevniť na sviečku. Áno, a to sme alebo aj na stromček kľudne. Keď si vyrežete väčšie tie formičky, tak môžeme mať krásne aj na stromček. Martinka, veľmi pekne vám ďakujeme. Ďakujem vám určite aj naše diváčky. Želáme krásny deň a putujeme do našej kuchyne.